Máš? Nemám. A ty? Tiež nie, ale mal by tu niekde byť. Možno ho už nenájdeme, veď je to predsa už cez 70 rokov. Tak teda mohli sme im povedať, že o koho ide. Dobre teda, tak začneš? Môžem. Egon Roth sa narodil v roku 1918 v tejto malebnej dedinke Spišské Vlachy na východnom Slovensku. Vyrastal v dosť skromných podmienkach, ale jeho rodičia dbali na to, aby sa mu dostalo poriadneho vzdelania. Jeho rodičia boli celkom ortodoxní Židia. Ako mladý študoval židovskú školu Cheder, neskôr pokračoval v štúdiu Talmudu v Miškolci v Maďarsku, kde sa dostal k myšlienkam sionizmu, ktoré ho priviedli do skautskej organizácie Hashomer Hatzair. Počkaj. Teraz som sa v tom trochu stratila. Sionizmus, Hashomer Hatzair, to je na mňa príliš veľa cudzích slov. O tom by sa dalo rozprávať celý večer. Ale tebe stačí vedieť, že sionizmus bol smer, ktorého hlavným cieľom bolo presídlenie Židov do izraelskej krajiny, vybudovanie a udržanie židovského štátu. No, dobre, áno. A ten Hashomer? Hashomer Hatzair bola skautská organizácia, ktorá spájala mladých ľudí, ktorí verili týmto myšlienkam a pripravovali sa na emigráciu do vtedajšej Palestíny na budovanie osad. Hashomer Hatzair organizovala kurzy a pripravoval mladých ľudí na nový údel. Mladý intelektuál Egon Roth v roku 1938 sa stal vedúcim Hashomer Hatzair pre celé Slovensko. Tak nejako ale tuším, že kurzami na to, ako budovať osady v púšti, to ale neskončilo. To áno. Po rozpade Československa a vzniku vojnovej Slovenskej republiky totiž začali platiť na jej území protižidovské zákony. Začalo tvrdé prenasledovanie takmer 90-tisícovej židovskej menšiny. A potom ich začali voziť do koncentračných táborov. To je pravda, ale v Poľsku to začalo už skôr. Všakže. Áno, a s tým súvisela prvá veľká akcia Egona a organizácie. Dnes je ťažké povedať, koľko poľských rodín sa im podarilo zachrániť, ale je isté, že ich tajne prevádzali na poľských hraniciach, skrývali a zaisťovali im prechod do Maďarska. No a potom, v roku 1942, začala deportácia Židov aj na Slovensku. Tu šlo naozaj o život. Celá organizácia musela pracovať v totálnom utajení a s každým transportom prichádzali o desiatky svojich členov. Egon sa musel neustále presúvať, aby nebol odhalený. Slovenských Židov sa už nesnažili dostať do Palestíny, ale zachránili im holý život. Spočiatku sa im snažili zabezpečiť ilegálnu emigráciu do Palestíny, ale neskôr sa museli uspokojiť s tým, že im vybavili falošné doklady a pomáhali im s vyhľadávaním úkrytov. Drahí bratia, nebudem roniť slzy. Kto vie, či sa dostaneme na breh vlasti, a preto chcem využiť túto príležitosť a oznámiť vám, že naša nádej do dnešného dňa nie je stratená. A pokiaľ nám nebude umožné objať všetkých našich bratov vo vlasti, vybavte im všetkým, že sme do poslednej chvíle spomínali na všetkých, ktorí nám pomáhali uľahčiť čiernu a trpkú cestu. Čo je to za list? Tento list napísal Egon Roth niekomu z Hashomer Hatzair, komu sa podarilo dostať až do Palestíny. Jemu sa však tento sen nepodarilo splniť. Nachádzame sa na mieste jeho skonu, kde sa s najvernejšími skrývali, keď začalo zlyhávať Slovenské národné povstanie. Boli nútení odísť z Banskej Bystrice do hôr, tu do okolia Pohoronského Bukovca. Smrť našli v samote a tme 29. októbra 1944, kedy ich objavila jednotka SS. Pokiaľ boli jeho pozostatky prenesené do jeho rodného kraja, tak v skutočnosti skončili na úplne inom cintoríne, ktorý hoci nie je tak honosný, ale dodnes sa hliadá na malebnosť spišských Vlachov.